Tak ťa vítam pri ďalšej sérii videí, tento raz o trigonometrickej funkcii kosinus. Poďme sa pozrieť na to, z čoho funkcia kosinus vychádza, čo to znamená, keď hovoríme o pomere strán vo vzťahu k pozorovaniu a nakoniec si ukážeme, ako vyzerá jej graf a popíšeme vlastnosti. Tak, poďme na to. V zásade základom pochopenia funkcie kosinus je pozorovanie zmeny nejakého tvaru. V tomto prípade budeme pozorovať veľkosť uhla, ktorý zviera úsečka AB s touto čiarou. Nazvime ju povedzme os X, aby sa nám to ľahšie pomenúvávalo. Takže, aká je veľkosť tohto uhla v jednotlivých týchto prípadoch? A aby sme to čo najjednoduchšie dokázali pochopiť, tak tento prvý prípad nazveme prípad 0, tento prípad ďalší nazveme prípad 30 a tento ďalší nazveme prípad 60. Je z jednoduchého dôvodu, lebo toto číslo 30, 60 a 0, ktoré tam máme, tak koreluje s uhlom, ktorý zviera tá úsečka AB s osou X. Áno. Bude sa nám to jednoduchšie vnímať a lepšie budeme vidieť ten vzťah. No. A tá otázka pri funkcii kosinus je asi takáto. Do akej vzdialenosti, keď premietneme tento bod B, dáme si takto, tento bod B premietneme sem na os X, to isté spravíme aj tu, s tým, že to premietanie bude kolme. Bude to pod pravým uhlom. A povedzme, že ten bod B sa premietne do bodu B0. Aj tu. A tá otázka pri funkcii kosinus je, že do akej vzdialenosti ten bod B0 siaha od bodu A? Inak povedané, aká je táto vzdialenosť. S tým, že úsečka AB je vždy dlhá 1. Jedna nejaká dĺžková jednotka, môže to byť centimetr, meter, kilometr, v tomto prípade je to úplne jedno, pretože narábame stále s tou istou jednotkou, keď hovoríme o nejakých rozmeroch. Z fyzikálneho hľadiska to momentálne nemá žiaden zmysel rozprávať o jednotke, preto to je všeobecná, alebo o jednotkách ako centimetre, metre, preto to je len všeobecné číslo. Takže zvýrazníme si čiaru, o ktorú nám v tejto chvíli ide. Takže ide nám o vzdialenosť úsečky A, B, 0. A pomenujme ju, povedzme L. L v prípade 0, v tomto prvom, naľavo, vidíme, že ten uhol je 0. A bod B sa zobrazí do bodu B0, respektíve je to ten istý bod. A inak povedané, jednotka sa rovná tej vzdialenosti L. Čiže ten prípad číslo 0 máme tak trochu vyriešený a ostatné prípady musíme nejakým spôsobom vyskúmať. Koľko je to L-ko? Tak si napíšme nad to vzorček, alebo pod to, že čomu sa asi bude rovnať L-ko? Ale my vieme, keďže poznáme veľkosť uhla, že je 30 stupňov, a vieme, že máme nejaké trigonometrické funkcie. Sinus je pomer protiláhlej strany k danému uhlu ku prepone. A funkcia kosinus je pomer priláhlej strany k danému uhlu voči prepone. A presne to je tá situácia, ktorú máme k dispozícii. Máme tam skrytý kosinus, takže napíšeme, že kosinus 30 stupňov sa rovná pomer L-ka k jednotke. Lenže keď máme L deleno 1, tak tú jednotku tam ani písať nemusíme a ponecháme tam rovno to L-ko.
Takto. Čiže kosinus 30 stupňov rovná sa L. Čo v prípade 60? Tam máme kosinus 60 stupňov sa rovná L, to znamená prilahla odvesná, lomeno prepona je 1. A znova platí to isté, jednotku tam písať teda nemusíme a ostane tam len, že kosinus 60 stupňov rovná sa L. A tento princíp zrejme bude platiť aj tu. Koľko je tam uhol? Tam je uhol 0. Čiže kosinus 0 stupňov rovná sa pomer prilahlej odvesnej ku prepone. Toto je trojuholník, ktorý má nulovú výšku a tým pádom jedna odvesná s tou preponou splynú do kopy. Takže prilahla odvesná je L, lomeno prepona je 1, ale zároveň, keď niečo delíme jednotkou, je to vlastne to niečo. Takže kosinus 0 stupňov rovná sa L, ale zároveň to L-ko sa rovná jednotke. Čiže môžeme napísať, že kosinus 0 stupňov rovná sa 1. Máme prvú hodnotu, ktorú sme vyskúmali s len bádaním troch prípadov nejakej zmeny nejakého tvaru. Tak poďme napríklad položiť takúto otázku, že ako bude vyzerať prípad 15 a 90? Ako budú vyzerať prípady 15 a 90? Tak skúsme to najskôr nakresliť. Takže, urobme si, tú otázku si tu necháme takto, urobme si os x dva razy, lebo potrebujeme aj prípad 15, aj prípad 90. Tá druhá sa mi nejak nechce vystrieť. Tak. No, a tam si poznačíme samozrejme bod A. Toto bude prípad 15, toto bude prípad 90. A tým, že sme číslo prípadu uložili rovné veľkosti uhla, ktorý tá úsečka zviera z osou x, tak to nebude veľmi zložitá záležitosť. Tu na v prípade 15 bude tá úsečka AB o dĺžke 1 zvierať uhol z osou x o veľkosti 15 stupňov. V prípade 90 to bude uhol 90 stupňov, čiže tu je bod B. Tak. A je to dĺžka 1. A teraz sa ideme pýtať, do akej vzdialenosti siaha kolmý priemet bodu B na os x. Aké som to tam dal? Oranžové. Tak použijem aj teraz oranžovú, aby som bol konzistentný. Takže bod B sa premietne sem v tomto prípade a v prípade 90 sa premietne sem. Takže si to tam poznačme. Tu je bod B 0 a v prípade 90 sa bod B premietne do bodu A. Takže bod A rovná sa zároveň aj bod B 0. Keďže tu je uhol 90 a tu na premietame tiež pod 90 stupňovým uhlom. No dobre. A zároveň tu, aby sme boli konzistentní, tento uhol bude tých 90 stupňov, aby to súviselo s číslom prípadu. Tak, a poďme znova rovnakým spôsobom ako tu vyčísliť, akú dĺžku L, alebo v akej vzdialenosti je bod B 0 od bodu A. To znamená, v akej vzdialenosti je tento bod. Čiže ideme počítať túto vzdialenosť tu a v prípade 90 tá vzdialenosť je v podstate nulová. Takže už vieme, k čomu sa máme dopracovať. No, takže kosínus 15 stupňov sa rovná pomer prilahlej odvesný. Prilahla odvesná je L. Lomeno dĺžka prepony je jednotka. A zase jednotku môžeme zmazať, pretože hocičo deleno 1 je to hocičo. Takže kosínus 15 stupňov rovná sa L. A v prípade 90 bude situácia nasledovná. Kosínus 90 stupňov rovná sa L lomeno 1, ale
Samozrejme, jednotku nemusíme zase písať. Takže ponecháme, že kosinus 90 stupňov rovná sa L. Ale čo je to L-ko? L-ko rovná sa vzdialenosť bodu A od bodu B 0. Ale zároveň A rovná sa B 0. Takže aká je vzdialenosť medzi tými bodmi? No je nulová. Takže je to 0. Máme druhú hodnotu, o ktorej sme si istí, že bude platiť, je, že kosinus 90 stupňov rovná sa 0. To je druhá hodnota, o ktorej už vieme, aká bude. To isté vieme už v prípade 0. Čiže v kosinus 0 je 1 a kosinus 90 stupňov je 0. Takže máme nejaké zaujímavé body, ktoré nás budú neskôr pri skúmaní funkcie kosinus zaujímať.